lidičky, zdravím vás u dnešného videa, som tu spolu so Šimonom. Čau. No a bude to trošku ťažšie hrať pre mňa, lebo vy a ja ho budeme počuť cez joystick, lebo tam to je zabudované, takže tak si ešte potom keď priletíme na zem, tak si zvýšim, jak bude. Padáme sem na moje obľúbené miesto. Lidičky, v tomto videu niečo oznámim, čo sa bude diať, koľko toho je zajtra? 21. No, 21. oznámim počas, vtedy, keď vyjde toto video, tak vtedy niečo poviem v tomto videu. No. Ne, žiadne stopky. Počkaj, ale ja tak chcem počkať. Ne. Ja budem spievať videa. To tam nedáme. Šimon, prosím ťa, obraňuj ma, ja si potrebujem to zvýšiť. Nie, takto. Yes. Takto, nie, toto zle. Dobre. Bum. Nice. Dobre, Šimon, teraz ťa budú viacej počuť. Ja ťa málo počujete. Oink. Ja som asi splnil quest, ktorý asi sa volal Zober svojmu kamarátovi tie magnetové rukavice. Totálny. Daj mi ich. Nedám. Ja s nimi viem narábať. Naraz do mňa s autom. Ja to chcem ukázať. Naraz do mňa s autom. No, naraz do mňa s autom. Dobre, premením to. Dobre, počkaj. A naraz do mňa s autom. Bum. Počkaj, poď sem. Hej, včera sme tu videli toho týpka, ktorého, keď máte granaty, tak ho viete granátmi zabiť a on sa vie neviditeľný. Toho černého bubuláka. Keď nevidel láku. Šimone, mohol si byť ticho s tým oným. Prečo máš takéto hnusné auto? Né, aspoň to moje bolo za V-Bucksy. Na túto sezónu. Hej, ale moje bolo aspoň za V-Bucksy. Ale iba svoj k sebe. Hej, to budú tie dve veci. Čau. Na moje auto. Tomu to hovorí škaredé auto. To je pekné auto, lebo to je aspoň za V-Bucksy. Nebudem míňať. Počkaj, prečo mám taký? Dobre, dobrým predmet. Vymen sa. Nestrieľaj s tým. Nerob, lebo urobíš lebo privoláš štípkov. Ale lidičky, keby ste chceli video z Minecraftu, keď to bude 10 lajkov, natočíme video z Minecraftu, OK? OK, dobre. Keď to bude 10 lajkov, za 10 lajkov video z Minecraftu. Ale natočíme dlhé video a dáme si s tým nálež. Minecraft, protože dneska Minecraft hrali 11 hodín bez. 9 ráno.
Šimon, ticho. Strašne seká. Pumpa! Nie! Pumpa! A sem poď. Ja si tu boží. Tých dáme bodi. Ale spamerí poď. Vyšaj jedného. Čo? Ja za tieho to ložu. Ja, že mal zlaté niečo. Mal zlaté. Ja mám zlatú vec. Hej, jakú? Stolku. Ktorú ty nemáš ráno, ja mám. Pištolka je na nič. Pištolka je zbytočná. Víš, ako s ňou budem dobre hrať? Šimon, chceš kušu? Počkej, tu máš toto lepšie. Je to. Čo to je? Máš trošku rozbité auto. Nevadí, opravíme ho. Máš. Kde? Auto. Keď tu máme nové auto, poď sem. Počkaj, dobre. Ne, ja nechcem tento kanón. Dobre, si počkáme. Počkáme si, ja nebudem mať kanón na aute. Keď poď sem túto zober. Poď, sadaj. Toto. Sadaj. Toto. Sadaj. Počkaj. Asi počkáme. Tento kanál je hrozný. Môže sa mi dávať. Už tam je asi, ale... Dáš ty. Yes. Dobre. Čo ty? Poď rovno. Tam. Kde sú? Ja by tam boli. Prosím. Nič. Keď už, tak strelby sú na... Bojím aj dia. Me korunka, či pomoc. Vidíš to, my máme... Víš, to sú korunka, či tak poď nikdy nechaj, protože sa tady vychodia. Počkaj. To je jeden quest. Aha, už viem, skadiaľ sa strelalo. Keď sa pozrieš na mapu. Rýchlo. Rýchlo sadaj. Nejaký magnetový quest bol. Oni idú stade. Stade idú. Kde? Tam nikto není. Keď chceš, tak si to choď pozrieť. Ty! Sem poď. Daj mi auto. Nestrieľaj, máme tu kojňakov. Čo? Na čo je teraz stojí, že máme obidva kuláme? Ja neviem. Neviem. Naschvál som sa toho... Tomu. To sa otvára. Čo? To. Šutia nás. Šutia nás. Šutia. Šutia nás. Šimon, počkaj. Kde sú? Tam sú. Tam niekde. Tu je jeden. Ja si ho berem. Tam je ďalší chleb. Toto potrebujem. Dobre, zober to auto moje. Zober ho hore. Poď preň ho. Ty choď preň ho. Dobre, tak poď už. Kašľ na to auto. Mne sa úplne takto zdvihnutými rukami na stoliku hrozne hrá. Čo máš
zdvihnuté ruky, ja to proste položím tam. Počkej, nechaj mi. Dobre, ja mám túto česty. No. Yes, lepšia pampa. Ja? Ja... My hráme vyroby. Ja? Ticho. Je tu niekto? Hej, idú sem koňaci. Tak dobrý. Poď rýchlo zdrhaj. Nada je niekto. Není. Poď rýchlo zdrhaj. Ja by som potreboval niečo na diaľku. Mám je auto. Keby mám svoj ľud, tak to ide úplne. Počkej, toto potrebujem tieto. Veď aj... Typek. Typek tu je. V tomto baraku niekde. Tuto v tomto baraku. Tam je. Čo tam? Dobre, to je jeden. Ešte tu je jeden vnútri. Tam mám aimbot. Nemáš aimbot. Tu je. Tu je. Nie, to je iný skin. Toto je iný skin. Tam je stani. To je bičko. Nie, bol tu ešte jeden. Na videu to bolo vidieť. Ja som ho tiež videl. Totálne. Dobre. Že mi strelbeš. Počkej, ber to do nás plán. Aj ty si videl však? Hej. On išiel jen tam. Tam není. Ty si nemal plné, tak som to zobral. No to ať to není dobré. Proste mi nedám, keď sa spavní niečo dobré. A dobré, a tu je tam. A... Našlíme na jedného typka. Máš, ale nedávaj mi kily, ty máš 4 kily. Ideme na ostrov. A ty máš? Počkaj, stoj. Počkaj. Koňaci sú tu. Hen tam. Trošku stále. Nestrieľaj. Ja iné, počkaj. Ty nechoď pokojná, to oni tu za nami. Tam Ideme je. za nimi. Od mňa, tam je to kára. Poď sem, zober ma, prosím ťa. Poď ich, choď za nimi. Ticho, ja idem za nimi. Ja si zatiaľ prebijam. Aha, vidím to auto. Počkaj, nechod tam. Nechod do zóny. Choď do zóny, nechod do burky. Zdrhni. Kde sú? Ja ich zabijem, nemusíš sa báť. Vidíš? Yes! Dobre som ich dal, však. Ja si berem pumpu a ty si bereš coin, OK? Ale to auto si nebereme. To auto jediné zničíme. To auto nás prezrádza, kde sme. Pači. Auto nebereme, zničíme ho. Auto prezrádza, kde sme. Tu si zober hily.
Tu je healovacia stanica. Aspoň máme. Po HP. Ja si nemám iné poloby. Páči. OK. Aby dobre sme ich dali. Hej. Ja som im Ale možno príjmeme dali s tým korunkou. Tretí, alebo ja. Šimon, ja budem mať druhý. Vieš čo? Vieš, jak som dostal ich z toho auta? Ja som začal pikeksovať a nasádol som si do toho auta. Vieš, jak má Alkan ten svoj buk? Tak som ho použil. Aj včera som ho použil pri tom vine s Denrolom. To je najlepší buk, ktorý kedy je. Šimon, poď sem. Chceš vedieť, koľko mám kilov? Pozri sa. Nie, pozri sa na brep. Koľko tam mám? To je jedno, poďme. Poďme. Môžem šoferovať. Díky. Nevyšlo mi otočenie. Hej, koľko sme dokopy zabili, ja to nevidím. 8 ľudí proti nám a 8 sme ich zabili. To máš iba 3 killy? Dobre, počkaj. Buď vono... Vysadni si, buď iba v turete. Nie v turete buď. Tak to bude. Dám vyššie to auto trošku. Dobre, toto zničím, tento strom sa mi nepáči. Dobre. Dobre, ja budem takto skrytý za autom. Hej, niekto tu zobral modrú čestu, ale nechal tu normálnu. Ja nikdy nerobím. Typci, tu niekde. Šutia ma. Aha, tu je typek. Jak si ho prešiel. Hen tam, tu je druhý. Aha, snajpia. Tam. Daj pozor, poďu ma. Nemôžem bežiť sem. Aj pozor. Prosím, nech si stihnem preč. Prosím. Odišiel preč? Ono si ma rýchlo. Ono živí. Ty si král. Na budúce nechávame coinom, ale bereme iba mytiku. Nevadí. Ste zabili? Hej. Tak čo ideme ešte jednu hru? Nice, ja som získal oného magneta. Dobre, lidičky, zajtra bude súťaž o
gift za 500 výbakov a budete si môcť vybrať, jaký gift chcete. Dobre, to je všetko pre dnešné video, takže čus! Šimon, pozdrav. Čau. Dobre, čaute.